trápia ťa padnuté horné viečka, vrásky okolo očí, vačky, opuchy pod očami, tmavé kruhy pod očami, takéto škaredé, nariasené, vysušené očné okolie, tak toto je presne balíček na oči, ktorý výrazne zmení stav tvojho očného okolia. Ako prvé v tomto balíčku je odličovač, ktorý je dvojfázový, neobsahuje olejové zložky, nezaťažuje to očné okolie, obsahuje vitamíny, zabraňujú lámaniu myhalníc, vyživujú to očné okolie, čiže už potom odličení je to očné okolie jemnúké, vyživené, zvláčnené a pripravené na nanesenie ďalších produktov. Ako ďalšia v tomto balíčku je upokojujúca očná maska, je to takýto nádherný tyrkysový gelik, ktorý sa buď dá použiť v hrubšej vrstve ako maska, aby sme stiahli opuchy, vačky, vyhladili tie vrásky, alebo sa dá používať pravidelne každé ráno aj večer pod krém. Ďalším produktom sú vankušiky pod oči. V tejto krabičke je 60 trblietavých slzičiek, ktoré si nalepíte pod očka. Prípadne, ak máte padnuté horné viečko, môžete aj podobočie. Obsahujú sérum, čiže idú hlboko do pleti, kde ju povypínajú, povystierajú, naštartujú tvorbu kyseliny hyaluronovej, kolagénu, elastínu, čiže to očné okolie sa krásne pospevňuje. Štvrtým produktom v balíčku je očný krém podľa toho, čo potrebujeme riešiť, podľa veku, podľa stavu toho očného okolia. A to vám samozrejme ja poradím, ktorý by bol pre vás vhodnejší. Pokiaľ potrebujete riešiť hlboké vrásky, padnuté viečka, tak siahnite po tomto Reaper-očnom kréme. Má aj takú chladivú špičku, s ktorou si viete spraviť takú mikromasáž. Pokiaľ vás trápia tmavé kruhy, opuchy a také jemné linky a vrásky, tak siahnite po tomto Timewise očnom kréme s 3D komplexom. Ak by ste tento balíček chceli pre seba na Vianoce alebo pre niekoho blízkeho, napíšte mi správu a dohodneme podrobnosti.